Luxusná klasická plnená paprikáko od babičky. Nie, to nebola ona. To je táto. Vynikajúci maďarský evergreen. Dnes vám ale ukážem, ako si ho môžete vytuniť do chuťovej a vizuálnej dokonalosti. Na kúsku špeku a masla som opražil ryžu, mleté bravčové z mangalice, zarestoval pretlak a podlial vínom. Po zredukovaní som nalial vývar. Nakoniec prišiel do risotá parmazán a maslo. Na plech som dal paradajky, papriku, olej, balzamiko, cukor, soľ a nechal všetko zapiec. Spolu s čerstvou bazálkou som to rozmixoval a omáčka bola na svete. Malé papričky jalapeňo som vydlabal a opiekol na grilu. Na záver som vykúzlil ešte tento dýchberúci paradajkový čips. Samozrejme, recept ako naňho bude v postupu tiež. Len už sa mi to nezmestilo do videa, pretože musí byť rýchle a svižné, aby vás to zaujalo. A ako vidíte, tak už sa servíruje, takže ani to nestihnem nadabovať. Tak si aspoň vychutnajte tieto krásne zábery na luxusnú plnenú papriku, a.k.a. jalapeňos na grilu s krémovým bravčovým rizotom na omáčke z pečených paradajok. Najväčšie díky patrí ale Apetítu a ich klasickému receptu na plnenú papriku, ktorý ma inšpiroval. Obidva recepty nájdete na mojom blogu. Majte sa.